Kamaráti, priatelia, vítajte v našej obývačke, kde vždy vo štvrtok ráno pre Fortuna Sport so zalepenými očami hodnotíme, čo sa v uplynulých dňoch stalo, čo sa v uplynulých dňoch udeje. A naozaj, my nahrávame vždy veľmi, veľmi skoro ráno, dokonca deti ešte aj nezačali školu. A priznám sa, ja zalepené oči mám, lebo európske súťaže sú v plnom prúde, ale som rád, že tu máme niekoho sviežeho, do ružova vyspinkaného, ktorého Európa vôbec nemusí zaujímať. Bomber, vítaj. Nazdar, nazdar. A zle si to uvedol, povedal si priateľa, kamaráti, ale kamaráti, priateľa, už ani vlastný svoj názor. Ja hovorím kamaráti, priateľia? Priateľa, kamaráti. Nie, podľa mňa som povedal dobre. No, okej, to je nepodstatná informácia. Každopádne, ty si užíval futbalový víkend, hej, či týždeň, či jak to máš, že mám voľno, hej? Preto som o 10 dní nahrával Kraus expertom, hej, lebo ty si... Lebo nepotrebuješ pozerať Ligu majstrov, ja lebo však už nejde. Ne? A teba Liga majstrov trápi niekedy? To mňa zaujíma. Už sa trápila niekedy? Tak hrajú tam mužstva na tvoj tam ešte nehral, z tých patier tabulky, kde sa pohybujeme my, vieš, napríklad. Manchester United, bože moje, to je hra Ligu majstrov. No, však pekne zahral Ligu majstrov. 4-3, zábava v Mníchove, však to je úplne pekný výsledok, by som povedal. S tým, čo tam išli, ešte dokonca Harry bol zranený, takže jaká obrana bola? Ja vlastne Lisandro bol tam s Lindelofom, ne? Takže nakoniec nejak sklepali, ale dobre, no. No, ale radšej samozrejme, pozeral som aj nejaký futbal. No, to som sa chcel spýtať, že čo robí Bomber v pracovnom týždni, keď sa hrajú európske súťaže? Sleduješ, hej? Sledujem, v útorok som bol strašne nasratý, lebo som si nikde nemohol pozrieť Feyenoord. Proste, oni akože, Liga majstrov má naozaj, že ja dobre... Liga majstrov má naozaj dobre postražené tieto streamy. Hej, takže... dobre, ja som nejde však šikovný, proste nenašiel som to, tak som v útorok musel pozerať... Ani neviem, čo to som tak len prepínal, to ma nič ma nebavilo. Fakt akože v útorok som, Paríž bol 2-0, keď som sa ale tomu dostal. Ale však keď si zapol zastavu 0-1 Manchester City, nehovor mi, že si nezapol Manchester City, keď prehrával 0-1, strelí na bránu 17-1, hovorím si, a ten Belehrad, že I know how it feels, bro, vyhrávať 1-0 polčas do City. Vôbec som to, to bolo tak jasné, jedine, čo som si pozrel cez počas, bol kurz na jednotku. Ale bol tak malý, že som si povedal, že to aj cez polčas, aj cez polčas, aj vo Fortune, tak som si povedal, že to je stále tak malý, že to nemusím typovať. Čiže kokos na Haalanda bol kurz pred zápasom, že dá gól 1.28. To fakt. Dobre, na jednotku bolo, že 1.09, hej, takže keď bol ešte kedysi manipulačný poplatok, pamätáš si manipulačný poplatok, hej? Jasné, ja typujem bolo. Tak tedy by si na to nemal, hej? 5% bol manipulačný poplatok, alebo bol zvýšili na 10. No aj 10% bol manipulačný poplatok, ale že keď máš kurz 1.09, ešte prerábaš, hej, takže tam bol tak malý kurz, že som sa tam dobre zabavil, a hovorím, cez počas som to pozrel, ale nejakých 1.36, ale aj menej bolo na jednotku, a na Haalanda, že tá gól bolo 1.28 pred zápasom, tak si myslím, že dobre, nič. Ale ľudia... vyšlo pekne, akože čo týka typerský, tak zase som radil na Toldovi. To som chcel povedať, aby ľudia sledovali náš Instagram a nášho Tolda, lebo ty si tam natypoval 10 zápasov z Ligy majstrov, 8 vyšlo, 5 na jednom tikete, jeden nevyšiel, 5 na druhom tikete, jeden nevyšiel. Ale ten, čo nevyšiel, bol s kurzom 5,25. To dúfam, akože, to verím, že náš môj verný fanúšik, aj mi poslali nejaké zase vyhrané tikety, takže ďakujem za inšpiráciu, lebo verím, že pochopili, že som tam chcel dať niečo takého pikantnejšieho. A teda ten, čo mi ušiel na tom jednom zápase, bol Feyenoord, že vyhrá a bude ako 3,5 góla. Čo keď si pozrieme, že nedali penaltu a dva góly im zobrali za offside, z toho jeden, že hodne tesnučky, na to, to boli na 3-0, tak nebol to zase až taký zlý typ. Ja sa priznám, že ja som čakal, že Feyenoord určite vyhrá, to som akože, hej, ale dáchal som, že jeden gólik dostanú, a nie, že také, jak to oni ľúbia zábavné, oni v lige vyhrajú 6-1 a tak, tak som viem, že Celtic je, že proste Celtic tiež porazí a budú nažavení, ja som tak typal, že 3-1 by to mohlo byť, po prípade aj viacej, že im naložia, ale tak jeden gólik som vedel, že dá, ty si to vedel presne naopak, ty si zase radil ľuďom nálož na Instagrame. 2,1 kurz, mali sme ho na Instagrame, že Celtic nedá gól, ľudia, ja viem, že Feyenoord v tej holandskej lige rád dostáva gól, lebo však v Holandsku len blázon by nedal gól, hej. A preto aj vieme, ako dopadli všetci tí útočníci z Holandska, ktorí poprestupovali do Premier League. No a okrem teda Luisa Suareza asi. Ale no, 2,15 na to, že Celtic nedá gól, lebo však ten Celtic, ježiš, to je slabúčke. Ešte bez Anžeho, hej, takže to sa dalo očakávať. Ale teda hovorím, no, čiže kto si to natipoval iba s jednotkou, tak mohol vyhrať. Ja som tam samozrejme myslel kurz 5,5. A na druhom tikete, no tak zase, jak si povedal tiež, tam som dokonca dal 6 zápasov, ak sa nemýlim. Také kvázi, že sa mi najviac páčili z celého toho útorka aj stredy a padol som na Benfica, no, tak keď dostaneš červenú 10. minúte, či kedy to inak. Toto ja nedokážem nikdy pochopiť, že či to je nejaká
taká v rýchlosti, že sa nedokážeš ovládnuť a tak, ale že vždycky je lepšie nehať gól pre Kristove rany a nebuď vylúčený. Vieš, že proste dostaneš gól na 0-1, nič sa nedeje, hej, a mu dá tam tú ruku pri tom váre, pri tom všetkom, akože neviem, ja to nedokážem proste pochopiť. Vieš, čo si možno aj Andre Onana povedal, že dostane gól na 0-1, nič sa nedieje. Chápeš, čo som povedal, že proste, že naozaj na brankovej čiare ako hráč akože dávať ruku je proste za mňa, že najväčšia hlúposť, akože v futbale, čo existuje. Jediné, kedy to môžeš spraviť, a teraz, myslíš, že nám to strihnú, keď poviem ten obrázok? Čo, myslíš Suáreza? Jedine, keď si Luis Suárez a hráš proti Ghane na veselostlách sveta, ale vtedy dávaj ruku, okay, kam chceš. Keď zase bola to nejaká 88. minúta, alebo zase niečo úplne... Alebo to posledná minúta, preto úplne, nadstavený čas? Hej, už to bolo niekde úplne OK, jasné, dobre, tam to môžeš spraviť, hej, ale naozaj, že v 4. alebo 10. minúte zápasu no, išla tá Benfica. Inak, ja som von tú Benficu chvíľu pozeral a oni normálne akože aj 10, akože nechom iba, že drtili to, ne, ale normálne tlačili ten Salzburg. Ten si zase veľmi skúšenie počkal na tú jednu šancu a dal na 2-0 a potom už bol po zápase. Ale teda to bol ten druhý zápas, ktorý mu išiel, tak tá Benfica. Ľudia, sledujte Salzburg. Všetci hovorili, budú v prdeli, keď odíde Erling Haaland. Budú v prdeli, keď odíde Benjamin Sesko. Ale idú stále. Takto, pozor, aby bolo jasné, ja som to nehral, že ja som to nehral voči Salzburgu, ja som to nehral na Benficu. Že to Benfica akože hrá výborne. Hej? Ty ešte tak sleduješ jedným očkom portugalskú ligu, že chcete kupovať? No nie, nie, sledujem kvôli Božovi, tak jedným očkom som začal. Ako, víš, to je taká tá milá, že ak si nájdeme tú spojitosť z repre, tak potom, vieš, aj tým jedným očkom poškolujem. Čak, kámo, však on je najlepší stredec portugalskej ligy. Hej, však, hej, a... Repre, nehrávam. Možno ho kúpil Liverpool za 80 miliónov. Inak, jasné, prečo by nie, však a dávať góly za... Mladý je, vstávaný je. A dávať góly za Boa Vistu Porto, myslím, že je výrazne námahavejšia robota, ako dávať góly za Benficu, hej? Takže klobučík dole, no a nechom to zasýpe ďalej a... Ideme si, tam, že? A nech si Liverpool... Áno. Počúveš, čo som minule povedal? Nech si Liverpool chystal 80 miliónov, som zapovedal, ty Lojzo. Dohovorí už konečne. Potom budeš môcť mať ďalšieho... Nebudeš mať najdrahšieho hráča, ktorým sa stretneš, lebo asi Declan Rice stále vydáva. Predsa len asi málo, asi ťažko niekto prekoná. Bodaj by sme sa mýlili, pochopiteľne, ale asi nie, ale mohla by tam byť, keď by takto presýpať ďalej, nevidím čo ani dôvod, prečo by chalan z Boavišty nemal sa viacej ako chalan z Benfiky. Sú, a teraz ti poviem, doma moje Peťke minule hovorím, že boli sme s Božom na káve, no však si čo nás sledujú, vedia, ale že Peťka, že taký mladý slovenský chalanisko pozval nás do Portugalska, do Porta, že či nepojeme na výlet a sme sa tak s Ilom bavili, že možno aj s manželkami by sme išli. Zastrihala, že počula Portugalsko, pozrela z okna, že už ide jeseň a no, povedala, že aj vyšla. Vidíš to? Ja som to tiež doma nadhadzoval, ale tak my ak budeme môcť, hej, že keď sa nám nič nezmení, tak ja mám s mojou Peťkou kúpené od januára letenky do Kalifornie. Som mi tam chcel ísť ukázať, tak snáď... Nech tam hrajú dobrý futbal. Snáď sa to zadarí, snáď sa mi to nič nepokazí, lebo to som ešte kupoval teda predtým, ako som mal... boli výborné akcie, hej, tak proste 5. januára som z lyžovačí kúpoval letenky na november, ale fakt boli strašne lacné, takže som sa tak potešil. A to je presne to isté, že s väčšinou, keď ja tiež volám moje Peťke, inak tie naše Peťky sú super, že vieš, jedin, že volám z nejakou, vždycky to sa im, že čo tešíme, vieš, blbos alebo niečo, a teraz je volám, že naša láska, nechcela by si ísť do Kalifornie v novembri? No, vieš, a zvodnú si to ticho, vieš, inokedy hneď príde, a to si ticho, oni má, dobre, to by asi prešlo, takže snáď sa to zadarí, že budeme môcť ísť, tak hej, a potom by sme mohli samozrejme do toho Porta, lebo a hlavne ty som už v januári vedel asi, že v novembri budete hrať iba ligu, nebudú sa vás týkať európske súťaže, tak... Počkaj, ešte sme stále mohli tedy vyhrať Ligu majstrov. No. Takže áno, vedel som, že už nebudem mať žiadne starosti. Z Európou, ale no, a tomto nič nemení, ale samozrejme sledujem tú Európu, však no, je to tá smotanka, alebo jak to nazvať, krém de la krém. Vo štvrtok idú hrať ďalší európsky šampióni, budú v hre, takže... Vo štvrtok budem sledovať samozrejme našich. Slovenské týmy, samozrejme. Tak, čiže... Mimochodom, ja si ani nepamätám, keď sme mali takú situáciu, lebo keď začala konferenčná liga a ako prvý v nej hral Tottenham, tuším, ak sa nemýlim. Výpadol, ale tam tedy oni nejak nenastúpili. S covidom nenastúpili a tak ďalej. Oči nechceli to hrať. Není podstatné, ale kedy sme my mali takú situáciu, že vo štvrtok, samozrejme to, že pondelky, útorky, či útorky, stredy máme my ako Angličania, 4 mužstva v hre, to je proste štandard a dokonca niekedy bolo aj 5. Ale štvrtky, aby sme mali 3 anglické týmy, respektíve 4, Aston Villa,
Liverpool, Brighton, West Ham. Dva české, Slavia, Sparta, hrajú Európsku ligu. Plzeň, Slovan, Trnava. 10 tímov, ktoré reálne sleduješ, plus do toho si napočítaj tímy, kde hrajú slovenskí hráči, ktorí proste sleduješ. Inak slovenský hráč, keď si spomenul, včera čo ma strašne nasralo, bola Kodaň. Ja som na takých svojich tiketíkoch, čo som nezverejňoval, hral aj tam X2, lebo proste mne sa tí Turci nepáčia, hej, proste ja viem, že tam sú mená a všetko, blablabla. Zješ ale, tam je. Veď hovorím, že ja viem, že tam sú mená a všetko a nechcem nejako dehonestovať tureckú ligu, akože atmosféru a všetkým to môže byť super, ja vôbec nemám voči tomu akože nejaký disrespekt, ale proste, čo si máš mysleť o prestupe Wilfrida Zahu do Galatasaraju? Pre peňažky a zároveň asi sa trošku menej namakáš jak v nejakom Crystal Palace, názvim, povedme si ako to je. Ale udržíš sa stále viac vo forme ako v Saudskej Arabii. Pochopiteľne, čiže ako musí byť Saudská Arabia, tam smerujem, ale proste ja som normálne veril, že tá Kodaň tam niečo uhrá. Čiže uhrala, hej, aspoň neprehrala, ale 2-0, kedy vyhrávali 85. minúte 2-0, akože to je taká škoda, lebo to by boli veľmi, veľmi, veľmi cenné body pre nich, keď už pre nič iné minimálne by mohli pokračovať do masívnej konferenčnej ligy, hej, čiže škoda, ale tak stále bod vonku z dobrý, keď ich doma dajú, tak sú v pohode. A Galatasaray teraz ide na Old Trafford. No veď potrebuje niečo uhrať, takže hovorím, bude tam zaujímavé a strašne som bol som smutný, lebo ak to bolo 0-2, si hovorím, že dobre, výborne, výborne, ak to krásne ide. Čiže jak si povedal, že keď si nájdeš ešte všetky tie pojítka, kde nemá štvrtok nabitý ako vado. No ja som manželke už v utorok signalizoval, že plánujem pozerať futbal. Pozeral som teda až druhý polčas. Ja som myslel, že si vysvetloval, že budete hrať s nejakou Baškou Topoli. To som myslel, že si avizoval a to pozeral aj ona na teba divne. Vieš čo, nie, ono to ani nehovorím. To skôr môj syn povie aj dnes ráno, keď sa zobudil, hovorí, že táto, dnes hrá West Ham. A ja stojím, že dobre, to manželka určite musela počuť. Nemusím oznamovať, že pozeráme v telke. A zase vieš, už tretí rok za sebou v európskych pohároch, tak už sa to stáva takým zvykom 19, u nás. 19 či 21? 21. Oj, tak mali ani polčas. Možno si pozrieť základné zostavy, musí spinkať, lebo v piatok škola. Ale teda Bačka Topola, mimochodom to je líder srbskej ligy, kamaráde, to teraz nejdem si robiť alibi, musíme vyhrať 3-0, o tom sa nemusíme baviť. To počkaj, stačí vyhrať. Je to Európa, do skupiny stačí vyhrať. Ale tak áno, vy viete asi. Ale na druhej strane naozaj treba, ty čas sa to hovorí, že treba dať kredit tam, kde si ho človek zaslúži, ale aby West Ham hral trikrát po sebe európske poháre, to sú naozaj, že to sú také anomálie, keď Chelsea dvakrát za sebou nehrá. Nie, keď hnutie Borisa Kolára má slogan, že my sme normálni, tak to naozaj, to už sú niečo medzi nebom a zemou, není v poriadku naozaj, takže... A dokonca hráme tú istú európsku súťaž ako Liverpool, neskutočná vec. A za to je to super, hej, proste, jak si povedal, Brighton, Liverpool a vy... Aston Villa v konferenčnej lige, hej, ja som sa povedal, akože v európskej lige, že tieto tri mužstva, tak očakávam anglické finále. No, bolej by som mal pravdu. No, počkej, opakujem, očakávam, samozrejme, keď sa vystrieľate, že vy myslím, teraz poviem blbosť, Liverpool, Brighton bude v 8 finále, a Brighton West Ham v semifinále, vidíš to, ak som to pekne zahodil, tak je to úplne v pochode, hej? Ale ako náhle na seba niekde nenarážite, tak hovorím, očakávam anglické finále. Ja takto, ja mám Dublin rezervovaný, ale najhoršie je, že mne by sa možno aj tá konferenčná páčila. Muťo liga, hej? Naša liga, no tak Sevilla má svoju európsku ligu, tam samozrejme sa vypadne, o tom sa nemusíme baviť. Ale počkaj, to by ste museli nevypadnúť, aby ste mohli do konferenčnej ligy. Museli by sme tretí v skupine. Tak čo, áno, no, ja viem. Ja som myslel, že sa nevypadal ešte nejaký vyraďovačky, už ne, tretí skupiny. Vzhľadom na to, že tam máme teda tých Srbov, Olympiakos a Freiburg. Mimochodom, Freiburg nie je zlý, to už som si na nich robil taký research. A jediné, čo ma mrzí, je, že do Freiburgu nemôžeme ísť, lebo tam hráme prvý zápas vonku. A West Ham má trest na prvý zápas vonku, teda fanúšikovia West Hamu. Za poháriky. Jeden masívny... Aká to je škoda, že? Keď si videl tých Newcastlakov, čo dorávali v tom Miláne. To v dobrom, hej? V dobrom. Akože proste, naozaj, plávať ich s loďou. A vieš, toto robili, nehovorím, vtedy nepršalo v tej Prahe, ale aj na tých predchádzajúcich tripoch, presne tí ľudia z West Hamu, lebo, a teraz všetok rešpekt proti ostatným fanúšikom away tímov v Európe, ale nikdy si fanúšik Liverpoolu ani Chelsea neužije výjazd do, vymyslím si, Freiburgu alebo do Mníchova, lebo tak chodí tam každý rok, hej? A proste na tom West Ham si to videl, že naozaj si užívajú tie noci. Na tom Newcastle to, ja som to cítil. Aby sme neboli len pri anglických mužstvách,
spomen si, čo robili, čo to bol Frankfurt v Miláne, v Barcelone, keď hrali spolu. Že proste neškatulkoval by som to iba na tieto anglické mužstva. Nazvime to, že menšie týmy, tak, ktoré to nie sú zvyknuté. A presne na to bolo, keď vznikala konferenčná liga, tak ja som, že matka zem, zase len ďalšie peniaze UEFA proste potrebuje a tak. Veľmi rýchlo som zmenil názor, proste, keď som videl naozaj na tehlom poli vypredané rýšky zápasy a proste teraz Trnava, jak sa bude tešiť, hej, že proste, že potom som zmenil ten názor, že prečo nedá tú zábavu aj týmto mužstvám, hej, že naozaj a fanúšikom pochopiteľne, hej, že presne, jak si povedal, čiže my to vieme najlepšie zhodnotiť v tých anglických fanúšikoch, presne si povedal, že ak sa dokáže zabaviť väzemáci, aj keď väzemáci už tretí rok po sebe, už možno do bačky do poli nepôjde taký výjazd, hej, čiže pôjde, ale už možno nie taký nažavený, jak by tam išiel pred troma rokmi, hej, už vieš, predsa len už si zvykli, hej, ale videl, hovorím, ak si bol tých Newcastlákov, to bolo krásne, akože kým to je naozaj o tejto zábave, hej, že sa proste šmykajú a robia si tam oné bowling, hej, a proste aj keď tam bol tam nejaký, jeden incident, nejaký dobodaný fanúšik, hej, čiže niekedy sa to aj s tým pivom a zábavou asi vie prehnať. Tým samozrejme nechcem, že by si zaslúžil byť dobodaný, hej, to v žiadnom prípade, hej, len proste oni, že niekedy sa to vie proste aj ide prehnať. Ale v drive väčšie naozaj si to tieto menšie kluby, ktoré nehrávajú tu, aj keď si sa Newcastle menší klub, už s tým zázemím za sebou, ťažko... Najbohatší klub sveta. Ťažko stále to tak hovoriť, ale teda názvime to tak, že tí fanúčkovia, ktorí nie neustále chodia, napríklad priznám sa, že samozrejme strašne by som chcel byť, že zhrala Ligu majstrov, hej. Dobre, asi trochu menej by hrala som Európsku ligu, ale zase, že keď to nehrajú, tak zase Žili mi to nepotrhá. Hej, samozrejme, keď zase sa nejaký štandard, hej, keď to proste je, že na jeden rok vypadneš, hej, z toho kolotoču a nahradí ťa dokonca nejaký taký, že Newcastle, tak je to super. Hej, to isté v tej Európe, Brighton ťa nahradí. Hej, proste, že Aston Villa. Hej, tak vieš s tým proste žiť, že proste už len keď nič iné, tak ja vieš, že ja si vždy na všetkom zlom sa snažím nájsť niečo dobré, tak aspoň si to užijú proste naozaj takýto fanúškovia, ktorí proste fakt Villens pôjdu bohviekam do prdele a pôjdu a užijú si to a bude to proste sa dá to. Takže na toto tá Európa je super a ja sa aspoň trošku viacej povenujem doma. A doplním ťa, kto nesledoval naše sociálne siete, tak máme tam video fanúšikov Racing Lens, ktorí boli v Sevie. Neskutočná atmosféra a fakt ako jedný možno z najlepších fanúšikov vo Francúzsku. Oni sú fakt z maličkého mestečka. Neviem, to ako koľko má obyvateľov a ne som si stečená do štádion, nemá väčšiu kapacitu ako mesto. Čiže aj Donovice. Niečo ako Donovice. Ale keď ešte porovnáme tú Európsku a Konferenčnú ligu, tak som chcel povedať takú možno zaujímavosť, ktorú veľa ľudí nevie. West Ham, keď išiel do semifinále Európskej ligy pred dvoma rokmi, tak zarobil za to 38 miliónov všeho všudy, hej, lístky, odmeny a tak ďalej. 38 miliónov z Libier za postup do semifinále Európskej ligy. A keď minulý rok vyhral konferenčnú ligu, tak to bolo viac. Tak to bolo 30. Máže? Takže aby... A prečo? Čo boli menej vypredané doma štadióny? Vypredané boli práve všetky. Ja by som povedal, že tá, akože, samozrejme je trochu menej hodnotená konferenčná ako európska, ale dosť malý ten rozdiel. Čiže by ten rozdiel je veľmi malý. Víťaz a semifinalista? Možno v Slovane to spočítali a vedia, či sa oplatí hrať jednu alebo druhú, ale v každom prípade... To je taká blbosť, podľa mňa. Ja tomu tiež akože... Nechce, ja to netvrdím, že ho tak je. Ja, jasné, ale ja, že ja vôbec nechápem, že jak toto vôbec, ako to sme my Slováci. No však, lebo sa to tu šíri v tomto. Proste, jak proste my dokážeme veriť, alebo nie že veriť, ale proste jak my dokážeme reálne pracovať s tým, že Slovan nehá titul Dunajskej strede, lebo Vilagi má 60, hej, a takéto... Tak to určite hej, nie. Hej, ale proste v tom priestore sa to dokážu to povedať aj normálne, akože nechcem povedať, že inteligentní ľudia, ale proste normálne akože dokážu, že počul si, že takto to, vieš. Hej, tak akože tak zároveň to isté si ja nedokážem predstaviť, že proste by si nechcel hrať Európsku ligu, kde môžeš mať doma Liverpool s West Hamom, hej, s Brightonom a s inými mužstvami a budeš mať dobrovoľne konferenčnú ligu, hej, proste, že to sú za mňa že tak neuveriteľné, možno sa ja mýlim, hej, že jasné, že možno, tak, ale proste ja osobne tomu nedokážem nikdy uveriť. A ono možno nie ide tak o tie jednotlivé odmeny, ktoré tam máš, lebo veľa vieš získať skrz iné veci, či už to televízie, štadióny a tak ďalej, lebo napríklad práve West Ham dostal 3 milióny za to, že sa kvalifikoval do Európskej ligy. Za každé víťazstvo je okolo 550 tisíc, ak sa nemýlim, odmena, ale za vypredaný štadión, alebo ani nevypredaný, za
priemernú kapacitu, ktorú West Ham má na tom zápase, vypredaný asi nebude, ale bude tam možno nejakých 40-45 tisíc, tak má okolo 1,5 milióna. A to také všetko narátaš za, a vieš, že máš 3 domáce zápasy a tak ďalej, tak ono sa ti to akože napočíta. A vieš, jasné, až vedie, hovorím, že keby, že aj Európsku vyhráte, aj konferenčnú vyhráte, tak chápem, že ten rozdiel Európskej je výrazne väčší. Ale tým, že ste boli len v semifinále a tiež ste v tej konferenčnej ste boli 100%. 13-1-0 bola bilancia. Jednu remizu ste niekde v Belgicku spravili, ak sa nemýlim, či? V Belgicku, Belgicku, hej, čiže, s Hrošom. Hej, čiže tiež ste boli 100% skoro, tak som čakal, že to bude cca same, ale tak akože 8 miliónov pre tak masívny klub, čo to je. Sice ste už pod radarom UEFA, tak uvidíme možno, no. Jak to malo byť, že toto leto ste mali už nenakupovať, lebo sa počítal, že prijete rajsa. Ale to nebolo kvôli FFP, to bolo kvôli majiteľom a že okay. Si chceli posúvať peniaze a tak ďalej. Okay. Ale vidíš, a nakoniec sme predali rajsa za 105 miliónov a kúpili troch hráčov za 103 a fakt by som nepovedal, že sa posilníme a reálne to vyzerá, že sme sa posilnili. Aj keď hej, pekne si v podcaste naposledy, na to ešte musím vystrieť, ja musím toho dostrieť, že sa pekne si tomu rajsovi nagenil na hlavu. A čo? Že, jak si to povedal, že... už neviem, jak si použil to slovo, ale teda, že ten Mexičan je tak dobrý, jak Rice. Že vlastne ste... A povedal som, že je skoro po 5 kolách hodnotiť to, ako... to si povedal, áno, to si povedal prvé. Povedal, že? Hej, a to si povedal akože prvé, že je to po 5 kolách, ale on si dodal, že teda, že už je na úrovni Rice alebo niečo tak. Musím začať posiť, ale on si, že... Povedal som, že po 5 kolách vyzerá a je skoro hodnotiť ako plnohodnotná náhrada Rice. Nie, nebolo zač tak. Viem, že keď sme nahrávali... Pustite si 135. podcast. Tak, bol výborný, bol Spilsín, ktorého inak zle píšeš stále, keď píšeš Spilsín. Má tam nejakú pomlčku a niečo podobného, hej, ale teda to je nepodstatné. Každopádne bol to výborný podcast. Ďakujeme našim fanúšikom za tip, hej, lebo proste viacerí nám to písali, že naozaj jeho treba zavolať. Priznám sa, že mali sme s Muťom také, nechcem povedať, že menšie srdiečko, alebo teda, nikdy nevieš, keď sa niekým bavíš prvýkrát, ale bolo to, že vynikajúce. Povedal si, že reper ide hovoriť o Manchester, ale kámo, on vedel. Naozaj vedel a to, že jak vedel ešte aj ostatné mužstva, hej, čiže naozaj, že klobúčik, boli sme veľmi milo prekvapení a určite nebol s nami poslednýkrát, lebo debatka to bola fakt, že dobrá. Takže dajte si tu čas a hovorím, nevyrušilo ma to, keď sme spolu nahrávali, lebo keď ma to vyrušilo, tak hneď samozrejme idem do teba, ale tam ma to nevyrušilo, ale keď som si samozrejme, že vždycky si pustím náš podcast, aby som vedel, jak išli reklamy a podobne, jak sa postrihalo, čo sa vystrihlo. Pozdravujem Mirka, ktorého fanatická penálta sa nedostala do podcastu. Mirko z Fortuny, môžeme teraz spomenúť? Veď určite, toto nevystrihne. Takže Mirik bol ten zlatý chlapec z Fortuny, ktorý to tretie miesto nám pokazil turnaj. Áno, lebo... Nedal penáltu. Pil si sa pýtal, tak organizujeme 6. prvý futbalový turnaj pre VAR fanúšikov. Hej, samozrejme, ste všetci pre pozvaní. Vás. Stačí napísať do linku, že chcem ísť a Muťko vám pošle prihlášku, není problém. Takže 6.1. na Troch kráľov, všetci taký vypasený, pekne dojdeme si zabehať do haly samozrejme, do teplúčka. V Bratislave bude futbalový turnaj VAR fanúšikov a kamošov. Máme tam už tuším asi 7 tímov prihlásených, lebo tie prihlášky už celkom chodia. Pozor, z 20, takže už rýchlo. Na to, že je september a je to 6.1, je to na Slovákov neuveriteľný počin, lebo väčšinou sa prihlasujú, že... Ja keď organizujem turnaje, pomaličky. Pardon. No dobre, sme Pilsiho, aby si došiel za nás zahrať a Pilsi hovorí, že budem akurát na Bali. Pracovať mesiac. Pracovať. Povedal, že ženám hovoria, že idú pracovať. Na čo mne napadlo, že však máš tým pádom voľný byť na afterku, ale to nie je teraz podstatné. No a teda povedal, že nemôže ísť do nášho týmu a pýtal sa, že ako sme už ako my, ako tým hrali. A ty si teda v bráne nebol, lebo sme mali Matúša Lukáča v bráne na turnaji v Prievidzi. Ale my sme na tom turnaji neprehrali v riadnom hracom čase, myslím, ani jeden zápas, ak sa nemýlim, a možno jeden sme prehrali a potom sme strašne veľa remizovali. No a v semifinále sme prehrali na penalty, keď tú rozhodujúcu za nás nedal kapitán futsalovej reprezentácie Peťo Kozár, ktorého sme mali v tíme. No ono sme hrali o tretie miesto, kde z 0-2 sme po mojom gole vyrovnali na 2-2. To je neuveriteľné. Ťa nechali, hej, že... Dobre, a... chápem, rozumiem. A išli znova penalty a rozhodujúcu a pýta sa písal, že ak to nedal rozhodujúcu penaltu, znova ten futsalista? Ale že nie, náš kamoš z Fortuny. Takže Mirko z Fortuny, pozdravujeme ťa. V podcaste si bol vystrihnutý, tu to máš. No a teda. No, tak ste si vítaní, kto chce, nech si tam sami príde kopnúť, no, takže turnaj to bol dobrý a podcast si to bol výborný, takže treba si podcast pustiť, ale verím tomu, že všetci, čo nás pozerajú, tak aj podcasty si dávajú. Á, nie všetci. Nie všetci, kámoško, bol som minulý víkend na Balatone, však bol taký voľnejší víkend, predĺžený víkend, voľný víkend, jasné. Voľnejší ani nie, však samozrejme pozeral som tam West Ham Manchester City a kámo, ale teraz, že neuveríš,
bola taká, že väčšia partia, bolo tam koľko ľudí, možno 25, v takej veľkej vile sme boli a tak. A niektorí mali deti, a bolo tam asi 8 alebo 9 detí, hej, že od... Ty sa nemal deti? Mal. No však... Od 5 po možno 12 rokov tie deti. A my sme vonku večer, každý večer popíjali a rozprávali sa jedno s druhým. A decka boli vnútri, v takej veľkej obývačke. Presklená obývačka, hej, že tam bolo zvonku vidno, čo bolo že krásne, že sme videli, že čo robia naše deti. A tie deti si medzi sebou rozumeli, čo bolo, že povedal pecka, lebo nelozili za nami nič, všetko, úplne, že super. A nechali sme ich celý večer, že nech si robia, čo chcú, neotravujú, sú hore, môžu byť aj do 11:00, sme na dovolenke. A najskôr pozerajú, že YouTube, vieš, a tak a spoločne začali tancovať na nejaké YouTube videa. Strašne milé to bolo. A zrazu pozriem, a že kurá, že však to je Fortuna Sports tam ide. A dobehlo nejaké dieťa, že my vás poznáme z toho YouTube, z nejakej inej rodiny. A že hockey, ale decka. A že pozri, však tam vás máme pustených. A oni normálne, prísam Bohu, pozerali Fortuna Sports video, dievča, čo tam boli, tak tie také, že hm? A chlapci sa tam normálne rozprávali o futbalových veciach a pozerali naše videá. Pozdravujem našich 12-ročných fanúšikov. Že oni pozerajú iba YouTube a nepočujú podcasty. A to je pravda, lebo sa nám hovorili aj chalani, ktorých sme zobrali za našimi reprezentantami na nejaké fotečky a podpisy dresov a potom zase Fortunka im vybavila aj lístky na Portugalsko, čo bolo veľmi krásne a ďakujeme. Tak aj oni hovorili, že však z YouTube vás poznáme. No. Hovorím, a z podcastov? No to nepočúvame. No tak na tú chybu neurobte, vypočujte si poslednú časť Pilsim, bola výborná. A predtým sme mali Milana Škriniara v podcaste. Tak, a túto kolegu si vypočujte, tiež ďaká Fortunke, ktoré veľmi pekne ďakujeme. Tak si vypočujte to kolegu, jak dodrbal Declana Ricea. Vôbec som ho nedodrbal, však ja deklamujem vždy v našich srdiečkách. Hovorím ti, bolo to veľmi. Hovorím, keď som to počúval včera v aute, tak som myslel, to je muťa, to je devka prodajná proste. Už tam má nejakého Mexičana. Už tam má nejakého Mexičana a už aj zabudol na toho, jak Declan, jaký vlastne, aký to je odchovanec, najväčší srdciar West Hamu na svete. Ja sa teším, keď príde, vytlieskame ho, privítame ho a hovoril som samozrejme v kontexte, na ktorý ty rád zabúdaš, že nechápem, ako si mužstva kupujú 110 miliónových Kajsedov a 80 miliónových Hlaviov, keď si môžeš kúpiť... Koľko miliónov Hlaviov? Neviem, koľko, povedz, ja neviem, fakt neviem. Ani 55 miliónov. Dobre, nech to 55, to je jedno. Nehovorím, že to je málo a veľa, hej, len to je, to je jak, že Mudrik stojí 100 miliónov, hej. Dobre, a povedal som, že nechápem, prečo si mužstva kúpujú takýchto hráčov, keď za 30 miliónov môžeš mať osvedčeného mexického reprezentanta, ktorý má 25 rokov, to znamená nemá 20, není to nejaký one season wonder, ktorý síce môže byť super, super hráč, ale zatiaľ má sa svoju jednu dobrú sezónu. Dobre, vieš, prečo nekúpuje Chelsea? A, lebo má viac ako 22. Keď môžeš mať za 30 miliónov osvedčeného reprezentanta, ktorý má 25 rokov a naozaj prvých 5 kôl hral dobre. A to bol celý kontext našej debaty. No, nič proti Ricovi. Milujem ho, mám ho rád a teším sa, keď dojde z Arsenalu. Dodrbal si ak malo. Dodrbal si ak malo. Joja, máte rovnocenú náhradu, už to bolo tak, už som išiel ďalej. A WordPress má koľko rokov? WordPress má 28. No, to je WordPress. Dobrý nákup, vieš, to akože, vieš, no, takého by sme nás jedného dvoch potrebovali, no, ale tak bohužiaľ, no, my to kúpeme tak, že Totci dá futbal manažera, a dá si tam, filter a dáš tam, že rok narodenia 2020, decid, hej, až 2000, pardon. 20. To by bolo drobné, ale možno aj to bude za pár rokov, ale vieš, ak som myslel, teda dá si 2000 rok narodenia a čo mu nehodí, tak to sa netreba zamýšľať. Ale teraz Chelsea kúpe dvoch levov, majú stať 2 milióny libier a že budú stať pred Stamford Bridge, taký dvaja levy, takže... Čak je to zase logické, pozrie, keď sme krásni. A to je taký tribut pre Aston Villa. Myslíš, že tých chceme privítať? V ďalšom kole s nimi hráme. Takže privítame tými levíkmi. Tak poďme rovno na ďalšie kolo, že čo nás čaká cez víkend, lebo... Krásne kolo. Chelsea hrá s Aston Villou, máme severolondýnske derby. Nedeľa je taká, akože ja neviem, ale aj to spomína ten Pilsi v tom podcaste, že aká to bola paráda, keď bol ten COVID, aspoň na niečo, hej, že proste, že naozaj si mal všetky zápasy, si vlastne mohol kúkať, ak si chcel, hej, že proste nič sa ti nepreglívalo. Ale teraz sa to nedeľa na nové nasrala, lebo nedeľa o 15. Máš Manchester, máš londýnske derby. Arsenal Tottenham. Čo je, že naozaj, že to by som si naozaj strašne pozeral. V akomkoľvek inom dátume to je, tak si na, čase, tak si na to spravím čas a budem to pozerať. Lebo proste je to taký zápas. Vy ste s Liverpoolom, zase, hej, pozriem si to. Proste, pozriem si to preto, lebo však Liverpool chcem vidieť, vás chcem vidieť, chcem sa mať o čom si obaviť v podcaste, čiže zase to pozriem. Zároveň sme tam my, to si nechceš pozrieť. Doma s Vilo, to si musím pozrieť, že zase všetci zápasov budem pozerať na nás Vilo, hej, však pochopiteľne, hej, jasné, že to sme fanúšikovia my Chelsea, to si to pozrieme, hej,
A ešte tam je jeden zápas, teraz nepadlo mi ktorý, ale ešte jeden je nedelu o 15. Mm. A proste naozaj akože nech sa mňa nikdy a to nikdy nebolo. Ale to je preto, že všetky mužstva hrajú európske súťaže, vieš. Liverpool hrá vo štvrtok. Chápem, ale nech to natiahnu. Aston Villa hrá vo štvrtok. Chelsea už týždeň nehrala. Ja viem, ak sú hrať časy, ale proste tak nech to, buď nech to natiahnu, alebo nech to nejako zmení, ale proste, ale že, akože, naozaj, že nech dajú nieko, dohrá v pondelok večer. Jo, a neviem. Prečo nemohol byť pondelok večer Arsenal? Vymyslím si, hej, som to nechám Arsenal, však, akože, ale, alebo to jedno, alebo vy. Obidva hráte v nedeľu, obidva hráte vo štvrtok, hráte v pondelok. Proste, no je naozaj, že minimálne tie tri zápasy dosť dobré ma fakt nasral, že sú nedeľu na rovnako. K tomu ti sa spomeniem to, že my to možno na Slovensku nevieme posúdiť, ale však ty tiež máš veľa známych v Anglicku, ja tiež, poznáme možno tých fanúšikov a oni tak strašne nadávajú na pondelkové zápasy kvôli cestovaniu, ale že to sú tak neskutočné tlaky. Londýnske derby mohlo byť kľudne v pondelok večer, kto cestuje? No v Londýne nie. No, akože, alebo myslím si, Tottenham mohol hrať kľudne v sobotu večer. Tottenham Európu nehrá, Arsenal hral v stredu. Proste už keď viem, že mám nedeľu nabitú kvôli, jak si povedal, že nikdy nebolo, aby 4 mužstva anglické hrali štvrtky, chápem, dobre, berem, akceptujem, tak bohužiaľ, Arsenal nevedal, sorry, zapinkali si si v stredu doma s Eindhovenom, tak v sobotu večer môžeš hrať. A pritom to v Anglicku není, vždycky to tak bolo, že nechcem povedať, že robili naprieky, ale Jurgen, keď si pamätám, jak sa opustil na tlačovke, tak raz hral sobotu. A sobotu na obed. V stredu hral Ligu majstrov vonku a vtedy, akože, ja nemám rád, keď nadávajú ako na tieto systémy, tak to proste, hej, máš mať široký kader, ale chápem, že keď hráš stredu večer vonku Ligu majstrov, tak sobotu 12.30 je trošku problém, vonku. A tomu dali Liverpool bez problémov. Tak nech sa nikto nedá, prečo Arsenal nemohol by sobotu večer. Tak sa znekaže, má taký široký kader ako vy na jednu súťaž. No to nejde, vieš čo myslím, no proste naozaj, nedeľu o 15, keď tam sú všetci z Európy, aby tam bol ešte aj Arsenal s Tottenhamom, proste zase budem musieť to z záznamu potrebať, zo záznamu to nemám rád, zase to budem pretrať. Á, proste veľa toho dali a proste naozaj tri zápasy, ktoré by som si pozrel, je moc. No, tak vieme, čo nás čaká v Anglicku. Ja som veľmi zvedavý, ako sa bude dariť Realu Madrid. Kámoško, ten Jude Bellingham, tak ten sa rozbehol neskutočne. A to bol taký buťagol, ale... Bol by som dal aj ja. Ale bol tam. Motal by som sa tam pri tej bránkovej čiare. Hej, ale vo finále 93. minúta, Bellingham 1-0. Čiže proste vo finále je to jedno. Ale teda nebol to nejaký, že výstavný úsok, to len to som chcel dodať, ale jasne. Sériu má neskutočnú, 5 zápasov, 5 gólov, 1 asistencia, ak sa nemýlim. A teraz 6 zápasov, 6 gólov. Alebo tak, pardon. Ale teda zrovna, a z toho tuším nejaké 2-3 také dobovýťazné boli, hej, že nesú góly, nechcem zase nevažovať, Ronaldo na 4-0, hej, proste. Čiže to není taký gól, čiže berem a uvidíme, reálne. Vieš čo, ani neviem, kde hrá, teraz si ma zaskočil, ale... Si povedal, že zvedavý, to si myslím, že vieš. Ale celkovo v Európe ma viacej tímov zaujalo na začiatku súťaže. Real Madrid hlavne tak kvôli Bellinghamovi, Barcelona tiež sa rozbehla celkom dobre. Čo sa týka Európy, všetkým odporúčam sledovať Monako. Monako má tak neskutočný káder, že to oni sa naozaj reálne s Parížom Saint-Germain budú byť o titul. A Paríž sa nezačal úplne ideálne, má jeden z najhorších štartov v histórii klubu. Takže tam som zvedavý, ako sa Francúzsko vyvinie. Ale s Dortmundom s prstom ríti. Ten Dortmund, to je taký štandard. A to mi ľudia písali na tiket, že to som skúšal ísť dvojku, že Paríž to nejde. Chlapci, to je 1-6 zadarmo. Ten Dortmund, akože ono to je super zabavné, pobavím sa pred žltou stenou a blablabla, ale no. Bayern s Harrym Kaneom sa nám rozbehol, aj keď teda okay, dať 4 góly Manchester United zase tiež není žiadna sláva, to by dal možno hocikto. Na Bayern pozor. My sme mali Q&A, sa nás pýtali ľudia, ktorí sa to neodpovedal, že najväčší favoriti na víťazstvo v Lige majstrov? Určite nie Bayern. Ja som dal City Bayern. Vieš prečo? No prečo? Lebo tam je Tomáš Tuchel. A Tomáš Tuchel, no vidíš. Ale videl si impact Tomáša Tuchel, keď nastúpil na Bayern, vypadol z pohára, mal prvú prehru, alebo neviem, všetko, či 3 prehry. Všetko berem, akceptujem. Takmer prišiel o titul. Ale v Lige majstrov na ťažkých superov mení lepší tréner podľa mňa ako Tomáš Tuchel. Na akých má ťažkých súperov v Lige majstrov? Zatiaľ žiadny. United Kodáň a Galatasaray? Počkaj. Bayern Ligu majstrov akože začína hrať vždy od 8 finále väčšinou dostavujú Arsenal, takže to je v pohode. Tak, presne tak. Hej, tam som, to nie je nejaké zapotenie sa, ale štvrtfinále, semifinále proste
to sú veci, proste, kde to sú proste duchové zápasy. Akože, keď tak ho sledujem alebo tak, nemá on akože nevždy, tak som má recept na tie slabšie mužstva, hej, to lebo sa im postavia a budú to brániť. Ale na tieto top mužstva, preto hovorím na ten Bayern, po samozrejme to, že bude oddychnutý z Bundesligy a tak sa vôbec nebavme, hej, čiže to je jasné, že tam budú majstri už niekedy. Vlastne nie, Leverkusen sa mi tam veľmi páči, takže aj ten treba sledovať. Takže možno budú majstri až v apríli. No. A z menších tímov, ktoré odporúčam sledovať, ako za mňa Monako, božku, West Ham, nech si sleduje, kto chce. To ale prečo ho vidieť? Ale však, ja hovorím, z menších klubov teraz West Ham, mne sa West Ham veľmi páči, má to veľmi pekne poskladané. A nebudem teraz zachádzať do úplných takých fajnšmekerských kúskov, ale akože z tých, ktoré sú ešte na radare v Európe, tak Real Sociedad, kamaráde, oni ako robia futbalovú robotu, tak to je neskutočné. A ja som si dal záväzok, aj keď uvidím, s čím sa to stretne, s akou odozvou, lebo veľa ľudí si to pýtalo, ale teda do podcastu, nie sem, lebo podcast počúvajú trošku možno starší poslucháči, trošku sa pomenať Ipswichu Town a Prestonu North End a kamaráde, a to sú akože tak dobré. Hrajú Európu? Nehrajú Európu, hrajú druhú anglickú ligu, ale kto sa chce dozvedieť niečo o Ipswichi a Prestone North End, tak dávam si záväzok, že v niektorých z najbližších podcastov sa na to pozrieme, lebo sledujem ich, robia to výborne, hlavne manažersky, nehovorím, že postúpia, lebo na postup je najväčší kandidát samozrejme Leicester, ten má výborný tím v druhej anglickej lige a dáme si aj Skyom k tomu nejaký pokec, ale po tej manažerskej a obchodnej stránke klobúk dole pre tým, čo oni robia. Na to dobrý krásny pokec, dobre. No a tej Európe teda koho ešte, či tam si skončil? Sociedad? No čo, v Lige majstrov Sociedad, čo koniec koncov uhrali teraz remizu s Interom Milano 1-1 v prvom zápase Ligy majstrov a naozaj majú výskladné mužstvo výborne, dokazujú to aj v španielskej La Lige. Veľmi dobre sa ukazuje Union Berlin, aj keď na Madride naozaj hrali betón, hej, to tam boli, že expected goals 3,5 versus 0,2, naozaj nemali ani strelu na bránu, ale zase je to krásny príbeh z nemeckej ligy, kde sa naozaj vyšvihli zo spodných súťaží až do Ligy majstrov. Kofanu majú náhrote nášho chalana, takže treba sledovať, jasne. A tým majú poskladaný inak tiež výborne. Union Berlin, Výborné mužstvo. No a čo teda, ešte niečo iného pred na víkend nás čaká? Niečo zaujímavé? Mňa čaká Liverpool West Ham a čaká nás futgolfový turnaj. Kto hráte futgolf? A je to aj pre juniorov, že? Je to aj pre juniorov, je tam aj kapitola mládežníkov, ale keďže sa môžu prihlásiť ľudia do štvrtka večera, tak už to asi už moc nestíhajú. Ale keď nám napíšete e-mail rýchlo v piatok ráno, tak vás tam nejako dostaneme. Ešte nejako skúsime dostať, ale každopádne áno, v nedeľu máme. Máme vybavené pekné počasie, pekné hostesky, krásne pokosené ihrisko, krásne rovné jamky a bude dobrá akcia, futgolfový turnaj. A my sa určite mu niečo stavíme. Dohrá. Takže tam nás môžete vidieť, kto by ste chceli sami prísť zahrať, takže nás do komentu napíšte aj, že hoša hodíme link na prihlasovanie, kto by sa chcel ešte, ale hovorím teda oficiálne to do čtvrtka večera, tak poviem mu ťa ešte v piatok, dobre, možno niekoho možno prepašujeme. No, tešíme sa na takúto milú akciu, už tam je 60 ľudí, čo je pri futgolfe že obrovské číslo, aby bolo jasné, hej, že tie turnaje sú, keď to hrajú, že to profi turnaje sú niekde okolo 50 a my amatéri VAR už máme 60. My sme VAR, my nerobíme veci na polovicu. To je skvelé. No a ešte ja jednu vec sme chceli spomenúť vám, ako prvým povieme, ako máme už nahratú časť na nový podcast. Prednahratú časť na podcast číslo 137 vyjde budúci útorok, lebo podcast vychádza vždy v útorok. Nie budúci útorok, útorok, najbližší útorok. Najbližší útorok, po tom zverejní tohto videa. Tak naša milá Fortunka, žlto-čierna, ktorú ľúbime, tak nás prepašovala na Tomašikovú ulicu, na 5. poschodie, a teda na Tomašikovej ulici, Trnavskej ceste, nie Tomašikovej. To je jedno. No to je jak to, vieš, tak je duchel, ešte, hento, tamto. Je to ešte kúsok od seba. Takže na Trnavskej ceste. Na 5. poschodí je taká 5-poschodová budova s hecom Dúbravkom nalepeným. No a úplne hore je taká obrovská kancelária. Cez dve veľmi sympatické sekretárky prejdeš až do tej najhlavnejšej a tam nás čakal prezident SFZ Jan Kováčik a takú luxusnú debatku sme si dali. Bude v podcaste číslo 137. A prezradíme iba že komu fandí? To som to povedal, že dve maličkosti vám prezradíme z toho rozhovoru.
Prvá je tá, že nemá problém s permanentkami na Chelsea. Mm-hmm. Hej. I keď si ona si nemá problém sa kdekoľvek zo svojej funkcie. Ale, teda, má permanentky na Chelsea. Ale teda, že má permanentky na Chelsea nejaký rok už. Čo? A napriek tomu fani Arsenalu. Takže tým asi sa s ním skamoším a tie permanentky na Chelsea niekedy skúsim použiť. Ale teda to sme z neho dostali a uvidíte, čo vám povie k tomu, že kedy pochopil, že Arsenal nevyhrá titul minulý rok. Tak.